Tak trápime sa s Markom. Možno lepšie povedané, Pán sa trápi s nami, aby sme pochopili jeho slovo správne a odrazili sa od neho do ďalšieho života. Samozrejme, že je v istom zmysle, keď žijeme svoj život cyklicky, každý deň prežívame, máme nejaké povinnosti aj v oblasti viery. Môžeme si dovoliť sa zaoberať niektorými vecami, akoby odbočiť do nejakej takého bočného toku, premýšľať nad mnohými vecami, ktoré nám slovo zjavuje. Dneska by sme si skôr tak všímali, ako je slovo späté s osobou, že slovo nie je len informácia, ale predstavuje osobu. Dokonca Ježiš je nazvaný slovom Božím. Napríklad Ján, keď hovorí o počiatku, na počiatku bolo slovo, to slovo bol Boh a to slovo bolo u Boha a tak ďalej. Zjavenie apoštola Jána hovorí o kom si, kto je na koni, má skropený plášť krvou a jeho meno je slovo Božie. Čiže dneska si všimneme Ježiša ako slovo alebo slovo ako osobu. Pomôžeme si zase podobenstvom rozsievačovi, aj keď znovu nechceme robiť momentálne celú analýzu podobenstva, skôr si všimnúť niektoré veci, ku ktorým nás to podobenstvo môže viesť. Tak si ho prečítame. Je to 4. kapitole v Markovi. A opäť začal učiť pri mori. Okolo neho sa zhromaždil veľký zástup, preto nastúpil na loď na mori a sadol si. A celý zástup bol na brehu. Učil ich veľa v podobenstvách a v svojom učení im hovoril: počúvajte. Rozsievač vyšiel rozsievať, ako sial jedno zrno padlo na kraj cesty, prileteli vtáky a pozobali ho. Druhé padlo na skalnatú pôdu, kde nemalo veľa zeme a hneď vzišlo, lebo nebolo hlboko v zemi. Ale keď vyšlo slnko, zahorelo a pretože nemalo koreňa, uschlo. Iné zasa padlo do trnia, ale trnie vyrástlo, udusilo ho a ono neprinieslo úrodu. Iné zrná padli do dobrej zeme, vzišli, rástli a priniesli úrodu, jedno 30-násobnú, druhé 60-násobnú a iné 100-násobnú. A povedal: kto má uši na počúvanie, nech počúva. Keď bol potom sám, tí, čo boli okolo neho s 12, pýtali sa ho na podobenstva. On im povedal: vám je dané tajomstvo Božieho kráľovstva, ale tým, čo sú vonku, podáva sa všetko v podobenstvách. Aby hľadeli a hľadeli, ale nevideli, aby počúvali a počúvali, ale nechápali, aby sa azda neobrátili a aby sa im neodpustilo. Potom im povedal: nerozumiete tomuto podobenstvu, ako potom pochopíte ostatné podobenstvá? Rozsievač seje slovo. Na kraji cesty, kde sa seje slovo, sú tí, čo ho počúvajú, ale hneď prichádza Satan a oberá ich o slovo zasiate do nich. Do skalnatej pôdy je zasiate u tých, čo počúvajú slovo a hneď ho s radosťou prijímajú, ale nemajú v sebe koreňa, sú chvíľkoví. Keď potom nastane pre slovo súženie alebo prenasledovanie, hneď odpadnú. A iné zasiate do trnia je u tých, čo počúvajú slovo, ale potom sa vľúdia svetské starosti, klam bohatstva a všelijaké iné žiadostivosti, slovo udusia a ostane bez úžitku. A to dobrej zeme zasiate je u tých, čo počúvajú slovo a prijímajú ho a prinášajú úrodu, jedno 30-násobnú, druhé 60-násobnú a iné 100-násobnú. Takže z tohoto, čo hovorí Pán Ježiš, skúsime niektoré veci vytiahnuť, ktoré on mal na zreteli a ktoré my v podstate akoby sa snažíme porozumieť jemu, jeho úmyslu, jeho zámeru, to, čo on videl. Myslím si, že nestačí nám, keď vieme nejakým spôsobom vyložiť text, vieme urobiť nejakú analýzu textu, pretože to slovo, tá informácia nepôsobí len ako niečo, čo má modelovať naše myslenie, ale pôsobí niečo ako istá platforma, ktorá sprostredkúva prítomnosť Pána. V tom je podstata slova. Slovo, ktoré je v písme, nám vlastne sprostredkúva stretnutie s Pánom.
A on je našim spasiteľom, nie tá informácia iba. Čiže povedali sme si takú nejakú, možno takú priamku si urobíme z takých vzťahov. A my mali by sme mať nejako nazreteli, že v tom, ako pôsobí toto slovo, ako pôsobí Božie slovo, Ježišovo slovo na nás, tak by sme mohli mať takú priamku, že súvisí to spolu, že Ježiš, Duch Svätý a srdce človeka. I Pán Ježiš sa zdá zjavne počítal s tým, že v jeho živote a v tom, čo robí, je moc, ktorú mu dáva Boh. A tú moc spôsoboval Duch Svätý. Čiže Ježiš, Duch Svätý a srdce človeka. Toto je istá taká súvislosť. Keby sme to dali do zátvorky, že čo je za tým, tak povieme, že osoba, moc a viera. Čiže Ježiš, chápeme Pána Ježiša ako osobu, ktorá to slovo vypovedá. On je tá osoba, ktorá nesie tú zvesť, z ktorej tá zvesť vychádza. Nie len informácia, ktorú vypúšťa. A potom Duch Svätý je moc, ktorá pôsobí na ľudské srdce. Len Duch Svätý dokáže zmeniť človeka. Človeka dokážu zmeniť informácie, propaganda napríklad. Ale tá dáva nejakú neslobodu. Človeka je potom naprogramovaný. V tom niekedy vidíme, že keď sú ľudia, ten rozdiel, že keď sú ľudia akoby naprogramovaní nejakými náboženskými postojmi. Niekedy ľudia povedia, že ich vychádzajú z Božieho slova, ale sú akoby naprogramovaní Bibliou, iba nejakým tvrdením, nejakými tvrdeniami, ktoré sú formulované do nejakých téz, nejakých zásad. Ale toto slovo, ktorom hovorí Ježiš, hovorí svätý Pavol, je duch. Hovorí Pán Ježiš na jednom mieste, že moje slova sú duch a život. A svätý Pavol hovorí, že litera zabíja, ale duch oživuje. Čiže to slovo, máme tu rovnicu Ježiš, Duch Svätý a srdce človeka. A keby sme to dali do skrytosti, tak vlastne sa jedná o osobu, moc a vieru, ktorú človek má. Tam je to veľmi, veľmi spolu tak súvisí. Čiže keď prišiel Pán Ježiš, tak snažil sa ľuďom vysvetliť, že z neho vychádza niečo, čo tým ľuďom môže priniesť stretnutie s Božím kráľovstvom. Čiže neviditeľný Boh, ktorého nevideli ľudia, nevidíme ho. To neviditeľný Boh, ktorý je v pozadí všetkého. Neviditeľný Boh sa zjaví, alebo sa nejakým spôsobom preukáže vo viditeľnom človeku, v synovi, v Ježišovi. A tento viditeľný ľudský život, viditeľný človek rozsieva Božie kráľovstvo medzi ľudí. Čiže Pán Ježiš v tomto podobenstve akoby naznačuje, že syn človeka, to znamená Mesiáš, Boží syn, rozsieva Božie kráľovstvo. A povie to v tom podobenstve, že počúvajte, rozsievač vyšiel rozsievať. Hej? Čiže to si niektoré veci tak na tom teraz všimneme. Tu je ten rozdiel medzi prorokom napríklad a Ježišom. Kým prorok bol človek, ktorý dostal nejakú informáciu a túto informáciu tlmočil ľuďom, tá informácia bola nejakým svetlom, ktoré malo niečo priniesť. Ježiš pravdepodobne nečakal na nejakú informáciu, aj keď sa modlil neustále a bol vedený Duchom Svätým, ale nemal zrejme taký čas, že prešli nejaké 2 roky a on nič nerobil, robil si svoje a potom zrazu spočinul na ňom Duch Pánov, zjavil mu nejaké tajomstvo, nejakú svoju vôľu a povedal mu, choď k môjmu ľudu a povedz mu dvojbodka. Ježiš to tak nemal. Proste Ježiš stále, kdekoľvek bol, kedykoľvek bol, kdekoľvek ho ľudia stretli, kedykoľvek ho stretli, sa stretávali so zdrojom Božieho kráľovstva. Čiže nie ako prorok, ktorý bol vybratý, bol osvietený a bol poslaný. Ježiš bol neustále ten, kto mohol Božie slovo, Božie kráľovstvo neustále rozsievať. A preto použije aj to podobenstvo o Božom kráľovstve, že syn človeka vyšiel rozsievať. Syn človeka vyšiel rozsievať. Rozsievač vyšiel rozsievať. A teraz si vlastne všímame to, aké veci sa nám tam stávajú, keď rozsieva to slovo. Pán Ježiš použije podobenstvo z reálneho života tým ľuďom známeho a dostupného. My keď vysvetľujeme to slovo ako literu a cez svoje nejaké náboženské okuliare, už to vlastne nejaké kazateľské okuliare, náboženské kazateľské okuliare,
Tak ako by sme chceli v tom slove niekedy vidieť, máme také pokušenie vidieť v tom slove tú našu situáciu s ľuďmi, napríklad, ktorým kážeme. A zároveň sa cítime v tej pozícii Ježiša, ktorý hovorí k tým ľuďom v kostole napríklad. A tam sa snažíme nejako dešifrovať tú pôdu. A samozrejme veľakrát vidíme, že tá pôda z nášho pohľadu asi je tá nevyhovujúca. Vieme predsa o ľuďoch, aké majú starosti, klam bohatstva, svetské starosti, žiadosti, aké majú niekedy tvrdé srdce, kamenné srdce, alebo sú nadšení na niečo, chvíľku to príjmu a potom za tým nejdu a tak ďalej. To je trošku taký klam, také pokušenie. Myslím, že Pán Ježiš nechápal to podobenstvo takýmto spôsobom. Prečo? Jednoducho dôvod zo samotného textu to vyplýva jednoducho. Pán Ježiš hovorí toto. Keď sa rozsieva slovo, keď sa rozsieva semeno, hovorí, niektoré semeno padne na kraj cesty. Prídu vtáky a pozobú ho. Niektoré padne na skalnatú pôdu, zahorí, uschne. Niektoré padne v jednotnom čísle do trnia a to trnia vyrastie do síl. A ostatné, hovorí, prídu do dobrej zeme, kde prinesú úrodu. Čiže Pán Ježiš hovorí reálne, on nejakým, myslím si, že tým podobenstvom nekategorizuje srdcia ľudí v tom zmysle, že sú ľudia, ktorí majú také srdce, sú ľudia, ktorí majú také srdce, sú ľudia, ktorí majú také srdce. Jednoducho len ukazuje princíp, že aký môže mať človek, jeho srdce, problém s pozornosťou voči Kristovi. Kým v tom rozsievaní semena, ten rozsievač každý jeden vedel, že semeno sa seje do dobrej pôdy. Nikto nechodil siať semeno na skaly, kde vedel, že nevyrastie. Ani nešiel ho sadiť len na kraj cesty, kde vedel, že aj tak sa stratí stade to semeno. Ten kraj cesty a sem tam tá skala a sem tam to trnie, ktoré bolo nevyhnutné, ale človek, ktorý bol rozsievač, ktorý chcel mať nejakú úrodu, tak sial semeno do pôdy, kde to semeno aj vzklíčilo, vyrastlo a prinieslo úrodu. Pán Ježiš tým chce ukázať, že naozaj je rozdiel tej pôdy, že keď semeno padne na kraj cesty, vtáky ho pozobu, nepadne dostatočne hlboko, nájdu ho. Hej, to vieme o trávičke, keď sejeme trávičku, chceme mať pekný trávniček, tak vtáčiky nám to potom chodia vyzobávať tú trávičku, tak sa tá tráva valcuje a tak ďalej, tá zem, aby sa to trošku dalo donútra. Čiže Pán Ježiš len chce ukázať, že to semeno musí padnúť do dobrej pôdy. Nie v tom, že sú ľudia takí, alebo takí, ale každý z nás musí dávať pozor na to, aby Božie slovo skutočne chápal ako to, ktoré má priniesť úrodu. A ho nejakým spôsobom pozorne sial, nie len tak leda bolo, možno nejakou nepozornosťou, alebo nejakým možno nepozornosťou voči svojmu životu, v ktorom to semeno vlastne nemá čas akoby vyrásť. Takže toto je veľmi, veľmi dôležité vedieť o tom, že ten motív Pána Ježiša, to, keď si to predstavíme doslovne ako rozsievač niekde v staroveku, tu má takú nejakú tú to vrece alebo handru, kde má to semeno, tak toto hádzal, sa to snažil tak rovnomerne siať, ale samozrejme nemohol každé semeno ukontrolovať, niektoré padlo tam, niektoré tam a z neho nebolo nič, ale z väčšiny bolo. Ja si ale myslím, že pri príjmaní Božieho slova to nie je tak, aspoň niekedy z našich postojov kazateľských, keď to slovo vykladáme, si to vieme tiež tak potvrdiť, že nie je to asi tak, že väčšinou to semeno padne do dobrej pôdy a samozrejme sem tam jedno padne na skalnatú pôdu a sem tam jedno padne do trnia a tak ďalej. Myslím si, že každý jeden z nás, každé ľudské srdce je vystavené tomu riziku, že to semeno padne niekde na kameň, že to semeno padne na kraj cesty alebo že to semeno padne do trnia. Preto to Ježiš hovorí. Hovorí to každému. Hovorí to každému z nás, ktorý pristúpime nejakým spôsobom k Božiemu slovu, že to slovo nie je jedno, ako ho uchopíme. Musíme ho proste uchopiť s istou dávkou pozornosti. Treba k tomu ešte povedať, keď hovorí Pán Ježiš o tých jednotlivých typoch pôdy, že možno si nejako uvedomiť, že napriek tomu, že sme nábožensky založení, tak veľakrát to slovo pre nás vlastne nemusí nič prinášať. Môže sa stať takým, ako keď sme vyhoretí. Nevie nás nejako zapáliť. Musíme aj predpokladať to, že väčšinu slova, ktoré Ježiš vysielal zo svojho života, bolo adresovaným veriacemu ľudu.
To znamená, on ho neadresoval v tom vedomí ľuďom, že títo ľudia to aj tak nerozumejú. On len konštatoval, že tento veriaci ľud, napriek tomu, že je veriaci, napriek tomu, že je na tom odchovaný, pozerá, aj tak nevidí, počúva, aj tak nie je schopný to počuť správne. Hej. Čiže upozorňuje nás, aby naše srdce naozaj sa snažilo začať byť bedlivé a začať byť také ostrihané, také pozorné voči slovu, ktoré počúvame. Čiže napríklad, ja by som sa pozastavil nad problémom bohatstva napríklad. Nechcem teraz riešiť majetok ľudí, len chcem povedať to, že ako na čo Ježiš mierí. Napríklad povie toto, že ľudia semeno príjmú, ale klam bohatstva a všelijaké iné žiadosti sa vlúdia do života človeka, udusia slovo. Chcem tomu práve povedať to, že bohatstvo, blahobyt, ktorý nejakým spôsobom chceme mať okolo seba a chceme, aby nejako vyplnil náš život, nemá dosah na večný život. To znamená, že nefunguje taká rovnica, že čím má človek viacej majetku, tak tým bude lepšie na tom nebeskom kráľovstve. Takáto rovnica nefunguje, neexistuje. Čiže množstvo majetku, množstvo úrovne našej bohatosti tu na svete, čímkoľvek, nemá priamy pozitívny súvis, priamy pozitívny dosah na večný život človeka. Nemá. Skôr hovorí Pán Ježiš naopak, že vlastne človek, keď sa obklopuje nejakými vecami, ktorého vyplňajú, tak vlastne toto skôr vytvára istú hmlu, možno takú príliš komplikovanosť, ktorá človeku bráni, aby ostríhal správne, aby videl správne to Božie slovo. Ja teraz neriešim ľudí, či sú majetní alebo nemajetní, ale chcem povedať aj na našom príklade, kresťanskom príklade kresťanského života, že myslím si, že aj v cirkvi sa to stáva, aj v našom vlastnom živote, v spoločenstvách, v hnutiach sa stáva to, že zbohatneme napríklad nejako. Ja neviem, cirkev kedysi nemala nič, nemyslím teraz len majetok, ale nemala nejaké vonkajšie prostriedky, ktoré by jej napomáhali v šíreniu evanjelia. Nemohli mať, pretože keď boli nelegálni, tak nemohli, mali nejaké cintoríny kúpené cez nejaké, možno po našom povedané, občianske združenia, napríklad kúpili nejaký pozemok a tam mali katakomby, tam pochovávali mŕtvych. Ale nemali napríklad nejaké množstvo chrámov, nejakých cirkevných škôl alebo nejakých reholných budov, exercičných domov, pútnych miest vystavaných, vybudovaných pre ubytovanie toľkých a toľkých ľudí. A zdá sa ale, že keď cirkev dospela do bodu, keď začala mať vybudovaný ten vonkajší svoj, tie prostriedky tej svojej činnosti, tak sa zdá niekedy, že akoby to slovo pre nás stráca moc. Akoby aj toto bohatstvo, ktoré my vlastne sa snažíme budovať niekedy v cirkvi, nám zrazu vytváralo istú hmlu, ktorá udusí to slovo, ktoré má zmeniť náš život. Musíme povedať aj to, že to bohatstvo cirkvi je v tých ľuďoch. Bohatstvo cirkvi je v ľuďoch, nie v budovách alebo v nejakých inštitúciách, ktoré postavíme a stoja tam, ale je v ľuďoch. To znamená, že ak ľudia správne budú prijímať Božie slovo, tak aj bez týchto zariadení dokážu ľuďom iným priniesť evanjelium. Také príklady len chcem uviesť, ja teraz nechcem vykonávať tu nejakú teóriu o spochybnení toho, čo cirkev má vybudované, nastavané, ale taký, z môjho pohľadu taký príklad, keď som kedysi čítaval o Lurdoch, tak v začiatkoch, keď sa v Lurdoch objavili tie udalosti, zjavení, začali tam chodiť pútnici, putovať, proste boli tí ľudia častokrát hnaní aj takou zvedavosťou, nemali istotu, čo tam nájdu, nevedeli, jak to tam bude fungovať. Mnohí tam prišli doslova srdci bezbranní, len so svojimi problémami a zažili tam veľakrát uzdravenie a také obrátenie, nový život. A keď prejdeme po nejakých mnohých rokoch, keď sa tam začali venovať pútnikom, stavať stavby, ubytovne, nejaké turistické centra, neviem čo, tak dneska, keď tam ľudia idú, tak veľmi nepočuť o nejakých zázrakoch, ktoré by tam Boh robil až tak veľa, aspoň teda ja som nepočul. Skôr len o dobrých dojmoch ľudí, ktoré tam zažili, pretože je to tam krásne a tak ďalej. A to isté
To isté platí niekedy aj o našich konferenciách rôznych, ktoré sme poriadali v charizmatickom hnutí. V začiatkoch, keď prepuklo charizmatické hnutie v cirkvi, niekde spontánne sa začali organizovať konferencie, na ktoré ľudia často chodili s tým, že ani nevedeli, čo majú očakávať tam. Len počuli, že tam je niečo viac, niečo živé, niečo o Bohu. Ľudia často ani nevedeli, čo to s nimi bude robiť. Mnohí prichádzali nepripravení, nevedeli, čomu budú čeliť, ale boli tým pádom vlastne boli očakávajúci, boli otvoreného srdca, takého očakávajúceho, takého, ktoré sa nestačilo brániť tomu, čo bude Boh robiť. A dneska zorganizujeme, čo chceme, ale problém je v tom, že ľudia sa už dožadujú tých podujatí, pretože vedia, čo tam môžu čakať. Tak ako sa ľudia dožadujú cestovania na rôzne púte, napríklad do Lourdes, lebo vedia, čo tam majú čakať. A toto je problém. Že ako náhle vybudujeme ľudský nejaké bohatstvo cirkevné, duchovné v úvodzovkách, nie je duchovné, je to materiálne bohatstvo, a cez toto materiálne zabezpečenie, toto materiálne bohatstvo ponúkame ľuďom nejaké duchovné vyžitie, ľudia nám stanovia sami akoby hranice, čo môžu očakávať. Čiže ľudia už napríklad vedia, že pôjdem na konferenciu, bude tam sa toto a toto kázať, dobré slovo, to potom si trochu zaspievame, chvály tam budú, potom sa tam bude spovedať, budú sa tam aj modliť v skupinkách. Toto už ľudia očakávajú, ale nie sú v tom napätí, že čo bude tam ďalej. Hej, už sme príliš tak zbohatli, sme príliš taký zabehaní, taký príliš už vypracovaní, vybudovaní, len veci, ktoré tam ľudia prežijú, trvajú veľmi krátko. Zatiaľ, čo Ježiš hovorí o svojom slove, že to slovo má priniesť úrodu, ktorá bude natrvalo. A toto je práve ten problém, na ktorý chcem poukázať, že my aj k Božiemu slovu, keď ho čítame, nesmieme pristúvať ako ľudia, ktorú sme toto čítali, hento čítali, toto sme počuli, tam sme počuli kázanie, tam sme počuli vyučovanie, toto som už čítal. My stále musíme prichádzať k Božiemu slovu akoby chudobný, očakávajúci, akoby v zmysle, že takého vzrušenia nejakého, takého napätia, očakávania, že čo Boh môže zjaviť v tomto slove pre mňa. Čo je ešte ukryté v evanjeliu, čo nepoznám. Čo neviem, čo ma môže pritiahnuť k Bohu. Lebo pokiaľ budem k Bohu, k Božiemu nejakému zdroju, nejakému nástroju, predmetu, ktorý mi má sprostredkovať to stretnutie s Pánom, keď budem prichádzať taký vyzbrojený svojim takým, už takými hranicami očakávania, čo asi tam môže byť, čo asi môžem čakať, napríklad to, že keď budem čítať Božie slovo, tak budem duchovnejší, keď budem čítať Božie slovo, tak budem lepší kresťan, keď budem čítať Božie slovo, tak sa nabijem Božou energiou. Keď budem takto prichádzať k Božiemu slovu, tak pravdepodobne nezažijem nič. Hej, pretože budem tak komplikovaný, tak obrastený tým klamom nejakým. Treba povedať, že mnohé veci sú klam. Bohatstvo je klam. Ja teraz nehovorím, že to, čo cirkev vybudovala za stáročia, že je klam, ale skutočne musíme znovu a znovu povedať, že Boh nepôsobí tak, že máme obrovskú budovu, impozantné stavby a perfektné prostredie, kde stačí, keď prídete a sa to začne pôsobiť cez ľudí. A ako hovorí svätý Pavol, že čím som slabší, tým som silnejší. Čiže Boh nepôsobí v našej sile, v našom ľudskom bohatstve, v našom cirkevnom potenciále, v našich vybudovaných zariadeniach. On pôsobí z vlastnej moci, z vlastnej sily, ale potrebuje to pozorné srdce, ktoré má také napätie viery, také očakávanie, aby Boh mohol skutočne vchádzať do neho tou mocou Ducha Svätého a zasievať to skutočné semeno Božieho slova. Takže ako máme čítať aj evanjelium, ako máme rozjímať nad evanjelium s očakávaním, jednoduchosťou srdca, s predstavou, že sme chudobní, nemáme nič, s čím môžeme pred Boha prísť a máme vybudované. Vždy, keď prichádzame k Bohu, sme malí, hladní, smední, a len Boh nás môže nasytiť a zjaviť nám svoju lásku. Tak Pán Boh zaplať.